Toto je Tomáš Fekete, ktorý vyhral teda so mnou párky s horčicou, aj keď to nebolo to podstatné ináč. Prišiel až z Ameriky a je to teda Slovák, ale žije v Amerike, že Tomáš. Ale čo bolo podstatné, tak nie ani tie párky, ale ja, to bol len taký bonus, že? Ale dôležité bolo, že poslal najviac peniazy na to, aby Paťko mohol ísť na tú operáciu a mohol mať probiotika, ktoré boli strašne drahé. Takže ti ďakujeme. Teraz sme v Jojke, máme exkurziu. Po Jojke, po paneláku, kde si ešte všade bol? V podstate celú Jojku som skoro videl. No, ty si chcel vidieť Jojku? Ja som chcel vidieť Jojku, áno. Chcel vidieť Jojku, chcel som vidieť hercov, na ktorých sa pozeráme deň čo deň. A som spokojný. Áno? Tak som rada. A Zuzka je zlatá, takže ju berem do Ameriky. Ďakujem, ale my ti ďakujeme za toho Páčka. A do Hollywoodu. No dobre. Ale za toho Páčka hlavne. Veľmi rád, hoci kedy.